to voláme naozaj s obrovským nadhľadom Vila Ester. Ale ako vidíte a ste tu, tak to ma od vily veľmi ďaleko. Takže ten dom je vlastne rozdelený na polovicu a žijú v ňom odjakživa dve rodiny. Moje meno je Zuzana, so svojou rodinou žijeme v tomto dome z 50. rokov. Tá cesta, akou sme sa dostali k tomu domu, je tak, že vlastne sa to posúvalo v rodine. Za normálnych okolností by sme asi takto dom v Prahe a v tejto štvrti nemali to šťastie mať. Rozhodli sme sa, že teda venujeme tomu tie financie, tú lásku a ten čas a kompletne ten dom zrekonštruujeme. To, v čom spočíva aj to kúzlo architektov, je, že naozaj dispozične absolútne zmenili najmä toto prízemie. Ale oni zhodili všetky tie steny na začiatku, robili z toho kúpeľňu, tú kuchyňu samozrejme spojili s obývacím priestorom, čo je nejaký trend, ktorý v posledných rokoch vlastne všetci tak nejak využívame. A celé to tu proste dispozične preskladali tak, že to užívateľsky dáva obrovský zmysel. My sme naozaj chceli zachovať možno čo najväčšie množstvo prvkov z tej pôvodnej architektúry. Takže ten plot bol pôvodne z ulice tmavo-zelený. Rozhodli sme sa pre okná v tmavo-zelenej farbe. Takže to bolo určené na začiatku a vlastne z toho nejak tak prirodzene sa tá tmavo-zelená dostala aj do interiéru, do kuchyne. My ten interiér sme chceli navrhnúť absolútne nadčasovo. My nechceme na nasledujúcich 20 rokov do toho investovať ani korunu. A nie, že nechceme. Nemôžeme. Takže žije sa nám tu naozaj krásne a to leto obzvlášť s tou terasou a záhradou je špeciálne. Takže musím povedať, že architekti to vymysleli veľmi dobre. My sme samozrejme rozmýšľali nad tým, či by tá terasa nemala byť skôr niekde v srdci tej záhrady. Ale fantasticky to vymysleli, pretože ten dom je vo svahu. Oni tou terasou vlastne ten svah vyrovnali a tak nejak úplne prirodzene nadviazali na tú obývačku. Ale je to také, že otvoríte dvere, je to úplne prirodzená extenzia toho baráku. To, že sme do nej zasadili tú starú hrušku, ma čím ďalej, tým viac baví. Farby v interiéri sú rozhodnutie. Bodka. A vedeli sme, že to chceme, ale bol tam extrémny strach z toho, či to nebude moc, či spolu tie farby budú hrať, či nás budú dlhodobo baviť. Tým základom pre tie farby v interiéri boli tieto lustre, alebo teda svetelná inštalácia, ako to volajú, od Dechem. Vedeli sme, že chceme, aby tie svetlá viseli v obývačke a tým pádom takisto určovali nejakú paletu farieb, ktorá by sa tu mala opakovať. A myslím, že sme našli krásnu kombináciu v tom, že tie farby sú tu vokálne a je ich pomerne veľa, ale zároveň nám ľudovo povedané neuletel dekel. Stále nás to baví, aj keď sme tu teda krátku dobu. Hore je teda podlažie, ktoré je také intimnejšie, rodinné, je naše. Je tam detská izba, je tam naša spálňa a kúpeľňa s malou šatňou. Kúpeľne sú takým klenotom, malým šperkom toho interiéru. Tam sme si trošku dovolili ujsť do nejakého abstraktného, dadaistického smeru, alebo nie sú úplne šialené, ale sú farebné. A rúžová kúpeľňa je moja, dolná bežová kúpeľňa je môjho partnera, máme to takto podelené, aj to veľmi pekne odpoveda tomu, ako vlastne žijeme ten deň a že si nejakým spôsobom nezavadzujeme. Ten dom je pomerne vertikálny, je na 3 podlažiach. Keď sme vlastne sa do tej rekonštrukcie pustili, tak to dolné poschodie bola skrátka pivnica. Bol to sklep, ktorý mal 2 malé okienka. Z jedného okna dokonca vlastne sme urobili presklené dvere, ktoré sa otvoria do záhrady a je tam ďalší vstup z dola do záhrady. A to si myslím, že je jedna zo zásadných a naozaj krásnych zmien toho domu. Prečo Vila Ester? Tak samozrejme Ester je naša dcéra a tá rekonštrukcia bola započatá a ten prvý výkop nastal, keď som bola v porodnici s Ester. Takže naozaj ten dom v tej podobe, v ktorej ho vidíme teraz, rástol spoločne s našou dcérou a keď sme sa sem nasťahovali, tak vieme, že to v akom štádiu
svojho rozkvetu je ona, tak vlastne ten dom je v obdobnom štádiu. Something in a